Ak máme objekt vlastnosti, tak namiesto toho, že k tým vlastnostiam v tom objekte pristupujeme klasicky pomocou syntaxe meno objektu, bodka a vlastnosť, tak môžeme použiť operátor spred, operátor roztierka. To sú tieto tri bodky. A toto všetko, tento dlhý zápis, kde sa priraďujú jednotlivé vlastnosti, si môžeme ušetriť. Stačí miesto tohoto všetkého napísať množinovú zátvorku, tri bodky a meno toho objektu PKG. A funguje to presne rovnako, pretože keď si pozrieme potomka, ten tu využíva v odstavci tie vlastnosti na zobrazenie tohto textu. Môžeme tu pridať aj nejakú novú vlastnosť, ale nezobrazíme ju v komponente, kto meno bude Yeti. A teraz, keď sa chceme dostať tým vlastnostiam, k tým vlasom, ktoré odozdávame do komponentu, vrátane tých, ktoré nie sú deklarované s exportom. S exportom sú deklarované iba tieto vlastnosti, meno, verzia, rýchlosť a webová stránka, nie je tuto kto, tak dostaneme sa k ním tak, že použijeme nasledujúcu syntax. Máme tu odstavec, množinová zátvorka a použijeme túto syntax. Dolar, dolar a props. To nám nezobrazí príliš veľa užitočného, pretože defaultná reťazcová reprezentácia objektu JavaScript vyzerá takto. Tak využijeme JSON a jeho metódu, ktorá nám urobí z objektu reťazec menom stringify. A to už je lepšie. Vidíme, že tu máme tie príslušné dvojice, meno, verzia, rýchlosť, webová stránka, ale aj tú novú vlastnosť, ktorú som pridal ja, kto. Nezobrazuje sa hodnota Yeti nikde, pretože to nikde nevyužívame. Toto používanie tohto špeciálneho prístupu sa neodporúča. Užitočné je to v niektorých špeciálnych prípadoch.